Ahojte, vítam všetkých hráčov a hráčky v GTA Online, pretože mám pre vás ďalší solo money glitch. Dobre, takže ešte predtým, než začneme, budete potrebovať na tento glitch práve zmeniť si zameriavací mód, takže budete musieť ísť do story módu, odtiaľto stlačíte options, pôjdete do kolónky settings, práve tu, stlačíte x-ko, pôjdete do controls a tuto by ste mali mať targeting mód. Štandardne, každý hráč to má nastavené na partial, assisted aim partial, vy si musíte dať free aim, ok? Potom ďalšia vec, čo vám odporúčam je, aby ste vytvorili zo story módu close friend session, alebo invite only session, ok? Toto vám dosť pomôže pri glitchovaní, pretože nechcete, aby vás ostatní hráči vyrušovali. Dobre, ako náhle máte tento free aim nastavený, presúvame sa k ďalším veciam, ktoré budete potrebovať, konkrétne je to bunker a MOC, takže ukážem vám ešte, že kde ho kúpiť, taktiež aj arkadu budete potrebovať a v tom MOC, čo je Mobile Operation Center, čo je tento tu kamión, pri ktorom som, tak v ňom musíte mať personal vehicle storage, ok? Takže tu je tá arkáda, musíte tam mať aj garáž, ktorá stojí na šťastie iba 200 000, takže to nie je nič rozostrašného. Potom sa presúvame na bunker, ten môžete mať tiež úplne najlacnejší, aj arkádu, je to úplne jedno, hej, podstatné, aby ste mali tieto dve veci. Ďalšia vec, ktorú budete potrebovať, je práve tento personal vehicle storage, ktorý musí byť v Bay 3. A v tomto personal vehicle storage budete mať to auto, ktoré chcete duplikovať, odporúčam ísť z arény, alebo ak ste chudobní, tak LGZ Pro Custom, ktoré budete môcť predať za 1 milión, keďže máte plne vytunené. Ďalšia vec, ktorú budete potrebovať, a to už je posledná tentokrát, je LGR H8, alebo jednoducho auto, ktorého sa chcete zbaviť, a to budete mať práve v arkáde, v tej garáži, ok? Takže toto sú všetky tie veci, ktoré na to budete potrebovať, je to 100% SO, mal by vám to výjsť, aj keď jedna časť je tam trošku ťažšia, takže ideme rovno teda na to. Takže začína sa to v bunkri, pôjdete do MOC, kde máte to auto, ktoré budeme duplikovať. Konkrétne u mňa je to Issy, Future Shock z arény. Tak, a stačí, keď on vyjdete von a necháte ho presne takto odparkované, ako ja ho teraz nechám. Takže nechoďte moc blízko k MOC, hej, pretože potom vám to auto bude miznúť. Takže len ho tuto necháte, ako to ja robím, a budete úplne v pohode. Dobre, vyjdete von a teraz máte dve možnosti. Buď si založíte organizáciu cez SecuroServe v Interaction menu a zavoláte si Buzarda a priletíte do svojej vlastnej facility. To je jedna z možností, ktorú ja osobne neodporúčam, pretože môžete sa teleportovať cez joby. Hej? Takže ešte raz vám to tu vysvetlím pre tých, ktorí nevedia, ako sa teleportovať alebo tomu stále ešte nechápu. Tak je to veľmi jednoduché. Podržíte touchpad, dostanete sa do interaction menu, dáte hide options, dáte jobs a dáte si zobraziť všetky joby, hej? To je vec číslo 1. Vec číslo 2, nájdete si job, ktorý je najbližšie k vášmu miestu, kam sa chcete dostať, hej? A založite ho cez štvorček. Tak? O, bohužiaľ. Občas mi to dá takýto alert, takže to potom len znova nakliknite, že sa nedeje. Tak, zapnite ho cez štvorček a opäť. Teraz, keďže my sme vo free aime, tak vám ukážem jeden trik. Nájdete si priateľa, ktorý hrá GTA Online, hej? Alebo cez komunitu, hej? Úplne jedno. Ja využijem môjho priateľa. A teraz vám ukážem trik, ako zistiť, že on je vlastne v inom zariadcom mode. Dáte sa na neho pripojiť, tak? Máte tabuľku, dáte join session, hej? Teraz mi vybehne prvý alert, hej? To je jasné. Vždy vám vybehne tento alert. Ale teraz, znova double tapnite PS button a dáte sa znova na neho pripojiť. A tuto by ste mali dostať druhý alert, ak sa nachádza v inom zameriavacom móde a ten už dáte krúžok. Ak by sa tá osoba nachádzala v rovnakom zameriavacom móde, tak by mi to nedalo tento alert. Zostal by som stále na tom prvom, hej? Takže toto je užitočný trik, takže už sa nemusíte spoliehať na to, že tá osoba je v inom zameriavacom móde. Stačí, keď sa na ňu takto dvakrát pripojíte. Práve ako som vám to ukázal, že dáte sa na ňu prvýkrát pripojiť, double tapnite PS button, čiže ho dvakrát do sebou rýchlo stlačíte. Boom. A ak vám dá druhý alert, tak dáte iba krúžok. A ak vám nedá ten druhý alert, ale dá vám stále ten istý, ten prvý,
tak to znamená, že tá osoba má v podstate rovnaký zameriací mód ako vy a nie je to dobré. Dobre, takže musíte si tu ešte otvoriť tieto dvere, ktoré som ukazoval. To je dôležité, keď už ste v arkáde a pôjdete sem do tejto časti za barom, hej? Takže tie dvere u Madame Nazar, to je jasné, hádam. On ich otvorte. A tuto znova využijeme nášho priateľa, alebo teda, ja už viem o tom, že on je vo auto-aime, pretože ja som vo free-aime, alebo má iný zameriavací mod. Každopádne nájdete si nejakú osobu, na ktorú sa pripojíte a znova urobte tú metódu, ak si nie ste istí, že tá osoba má iný zameriavací mod, ako máte vy. Tak môžete znova urobiť tú metódu, že dáte sa na ňu pripojiť, zobrazí sa vám prvý alert, double tapnite PS button a znova sa dáte na ňu pripojiť. Hej. Alebo rovno môžete, ak už viete, že je v inom zameriavacom mode, rovno môžete stlačiť x-ko krúžok, hej, ale ak to robíte touto metodou a už vám to druhý alert, tak vždy dávate krúžok, ok? Dobre, ako náhle to máte, tak tu musíte dať čipku doprava a dáte options, hej. Ale ja vám to ešte raz teda ukážem, takže pripojite sa na ňo, dám prvý alert. Tak, a znova sa dáte na ňo pripojiť, dáte join. Hej, a dostali sme druhý alert, boom, dal som krúžok. Štandardná procedúra. Teraz, šipka doprava, options, a pôjdete do kolónky online, dáte Criminal Enterprise Starter Pack, hej. Tak, tuto to len potvrdíte, nič ťažkého, mali by ste to úplne v pohode dať. A ako náhle to odkliknete, vidíte z Criminal Enterprise Starter Packu, pôjdete na Jobs, pôjdete na Play Job, konkrétne Rockstar Created. Tak, dáte Missions a dáte Titan of Job. Tak, spustíte ju, bum, odkliknete tento alert a mali by ste byť seknutí. Hej, sú tam dva alerty. No, teraz dáte znova Options, pôjdete do konky online a dáte Purchase Shark Arts, OK? Vidíte z toho úplne von a teraz by sa malo stať, že ste sa odsekli a stále máte ten tú notifikáciu, tú správu, že keď stlačíte šipku doprava v ľavom hornom rohu, že odídete od baru, hej. To je všetko úplne super. Samozrejme nezabúdajte, že tie dvere musia byť otvorené. Tá Madame Nazar, hej. Ako som hovoril, veľmi dôležité, pretože potom tie dvere už neotvoríte. Teraz prichádza tá najťažšia časť, hej. Takže tu mám to LGR8. A teraz príde dosť zložitá vec, hej, takže vám to skúsim aspoň trochu vysvetliť. Takže musíte nastúpiť do toho auta, ako náhle váš charakter si už sadol nariť v tom aute, stlačíte šipku doprava a hneď na to držíte R2 alebo plyn, hej. Takže ešte raz, nastúpite, ako náhle sedí vaša postava na zadku, stlačíte šipku doprava a hneď na to plyn, hej? Takže ideme si to vyskúšať. Takže dávam vstúpiť do toho auta, bum, moja postava sa sadla, šipka dobra a hneď dávam R2, hej? Fakt rýchlo to ide, takže musíte to urobiť takto, takto je to asi najlepšie. A vidíte, to auto tam síce bolo, ale pokiaľ takto rýchlo hneď zmizne, tak je to všetko v pohode, hej? Podstatné je, aby ste nesedeli v aute, hej? Keď vás to už načíta, že sedíte v aute, je to zlé, hej? A teraz sa musíme dostať naspäť do bunkru, kde máme naše ISI. To je to auto, ktoré duplikujeme. A opäť sú dve možnosti, buď sa teleportujete, alebo využijete Wuzarda cez organizáciu. Čisto na vás, hej, ja odporúčam teleport, pretože ušetríte asi 2 alebo 3 minúty času. Hej. Samozrejme, existuje aj taká facility, teda bunker, s arkádou, ktorá je fakt blízko. Hej, takže aj tie si môžete kúpiť, pretože potom nemusíte vôbec používať teleport, pretože sú vzdialené iba nejakých 100 metrov, takže to dobehnete. Možno aj menej ako 100 metrov. A tak sa to dá ešte urobiť ešte o niečo rýchlejšie, pretože tu je ten loading time, hej, aký sa teleportujete. To je jasné. No. A teraz prichádza okamih pravdy. Pretože teraz to ISI tam bude. Garantujem vám, že to tam bude. Takže ideme sa na to pozrieť. Tak vidíte, je to tam, hej. Takže ako náhle takto to presne urobíte, tak už viete, že toto ISI konkrétne je duplikát
a originál, to pôvodné ISI už je v tom kamióne, hej. Takže preto keď sem prídeme, dáte šipku doprava, hej, túto správu, táto správa je dôležitá. Pokiaľ ju nedostanete, tak ste nič neraduplikovali. Ako náhle ju máte, viete, že ste to duplikovali a že ste super na tom, hej. Takže ak chcete pokračovať potom, tak len nastúpte do toho vozidla a opakujte celý glitch znova, hej. Ako som vám ukazoval, že to auto tam zaparkujete a blablabla. Všetko to opakujete a takto si môžete urobiť ďalšie duplikáty. Samozrejme, musíte mať ďalšie vozidla, hej. Takže môžete si prednakúpiť tie LGR H8 alebo hoci čo, čo len chcete, pretože LGR H8 je zadarmo iba pre členov Social Clubu. Takže toľko k tomu. Len si musíte nakúpiť tie vozidlá do garáži, ktorá je v arkáde. Dobre, ja vám teraz ešte rýchlo ukážem rýchly dôkaz o tom, že pretože jedno auto máme v MOC, hej? To sme aj predtým mali. Ale teraz, tam na tom mieste, kde bol to LGR H8, bude práve ten originál, ktorý bol v MOC. A v MOC už máme duplikát, hej? Takže, ale neviem prečo veľa ľudí zaujíma práve to, že čo je originál, čo je duplikát, pretože ono je to úplne jedno pri mne, hej? Aj keby ste duplikát brali ako originál a glitchli z neho ďalší duplikát, tak sa nič nedieje. Tie auta majú rovnakú cenu. Takže pri tomto glitch je úplne jedno, kde máte duplikát, takže nestarajte sa o to. Hej, nebojte sa, nič sa nestane. Všetko bude v pohode. Dáte to. OK, dúfam, že sa vám video páčilo a že vám pomohlo. Taktiež nezabudnite zdieľať s vašimi priateľmi, budem za to veľmi rád. A ďakujem vám za vašu pozornosť. Dúfam, že sa vám video páčilo a že ste si ho pozreli naplno od začiatku až do konca. A ak ste noví na našom kanáli, tak dajte odber. A ak vám toto video pomohlo, tak dajte aj like. Taktiež ho nezabudnite zdieľať s vašimi priateľmi, aby ste pomohli nášmu kanálu. Ďakujem vám všetkým za vašu podporu v roku 2019.